športovci, reprezentanti. Moje meno je Kuso Sádovič, šéf-tréner prvej triedy medzinárodnej. Vítam vás v mojom seriáli Enduro bez hlavičky, kde som požiadal cvičenca Víťuza, aby nám zdelil najlepšie tipy, ako na endure nedať hlavičku o kameň. Čus, Víťuz. Čau. Takže, Víťuz, ty si medzinárodne ostrelaný jazdec, ja som medzinárodne ostrelaný šéf-tréner. Povedz našim slovenským divákom, ako sa jazdí na bicykli z kopca. Z kopca jazdíme čo najrýchlejšie a ťažisko držíme vzadu. Takto. Díky, Víťuz. Poprosím ťa o druhý top tip, ako brzdíme na bicykli. Brzdíme čo najmenej a keď už musíme brzdiť, tak brzdíme obidvoma brzdami naraz. Takže máme z kopca, máme brzdenie, občas nás na trati môže prekvapiť zákruta, čo s tým? Zákrutu čo najrýchlejšie. Tam nie je o čom. Víťuz, díky za tieto top tipy, utekaj trénovať. Čus. Čau. Potom.